Dobrý deň, milí tretiaci. Vítam vás na dnešnej hodine matematiky. Volám sa Anna Petrášová, pracujem na základnej škole Jána Kolára v Selenči. Na dnešnej hodine máme spracovanie poradie matematických operácií. Pripravíte si zošit, ceruzku, gumičku a pastelky. Napíšeme si do zošita. Otázka. Ktoré matematické operácie sme sa učili a používali pri vypracovaní matematických úloh? Už v prvom ročníku sme sa učili sčitovanie, odčítanie, v druhom ročníku sme mali násobenie a delenie. Ktoré znamienko ktorej operácii patrí? Pri sčitovaní používame plus, pri odčítaní máme mínus, pri násobení používame krát a pri delení používame znamienko, znamená delenie. Vidíme. Máme tu jednu úlohu, ktorú je potrebné riešiť. Len tejto úlohe máme dve riešenia. Pod A aj B. Úloha je istá, ale nie sú isté výsledky. Úloha znie 750 minus 302 krát 2 sa rovná 448 krát 2 sa rovná 896. Aj riešenie pod B 750 minus 302 krát 2 sa rovná 750 minus 604 sa rovná 146. Ktoré je správne riešenie? Pokúste sa vypočítať. No, mám nádej, že ste vypočítali. Ak nie, tak si to opravíme červenou pastelkou. A vidíme, že správna odpoveď je 146. Prečo 146? Prečo? Preto, lebo sú aj v živote pravidlá, ktoré musíme uplatňovať. A teraz si trošku zopakujeme učivo z dopravy. Nech vidíme. Čo vidíme na tomto obrázku? Áno, máme tu jednu križovatku. Nevidíme, kto sú účastníci v tejto križovatke. Sú dopravné prostriedky a chodci, alebo pešiaci, kto riadi touto križovatkou, dopravou na tejto križovatke. Vidíme, že je to svetelný signál a je to semafor. Nevidíme na tejto križovatke, kto má prednosť. Máme tu chodcov, ktorí prechádzajú skadiaľ. Áno, prechádzajú na určenom mieste, ktorý sa volá priechod prechodcov alebo zebra. Kedy prechádzame vozovku? Keď sa nachádzame na križovatke, ktorou riadi semafor. Áno, prechádzame, keď je na semafore zelené svetlo. Ešte otázky pre vás. Nech vidíme, keď sa nenachádzame na križovatke, na ktorej nie je to semafor, alebo na mieste, kde nie ste na križovatke, kde môžeme prechádzať cestu? Prechádzame cestu na mieste, ktoré je určené pre chodcov. A keď prechádzame cez vozovku, čo musíte urobiť? Aby sme bezpečne prešli cez vozovku, znamená, musíme sa pozrieť vľavo, vpravo a znovu vľavo. A ak nikto nejde, môžeme prejsť cez vozovku. Dobre, a znovu sa teraz vrátime na túto križovatku. Prečo? Nech vidíme, kto má prednosť v jazde. Vidíme, že ako prvé vozidlo, ktoré prejde
cez túto križovatku je to zelené vozidlo. Nasledovné, kto bude môcť prejsť cez vozovku, sú títo pešiaci. Nasledovný bude červené auto. Znamená, prečo sme si my teraz toto zopakovali? Vidíme, že niektoré vozidla majú prednosť viazia, alebo nie len vozidla, ale všetci účastníci doprave, že majú prednosť. Tak isto aj v matematike musíme sa dodržiavať pravidlá, ktoré znamená, nám určujú, ktoré matematické operácie majú prednosť pred inými. Takže, ktoré matematické operácie majú prednosť, budeme vidieť z nasledovných úloh. A máme úlohu, vypočítaj. 100 minus 60 plus 20 minus 5 plus 35 sa rovná. Nech vidíme, ktoré matematické operácie sa tu zjavujú. Úlohu si prepíšeme. Zjavujú sa nám tu znamienka plus a minus, znamená operácie odčítanie a sčítanie. Na aký spôsob urobíme túto úlohu? V takýchto úlohách, keď máme dve znamienka, znamená plus aj minus, počítame radom. Čo urobíme? Najprv si počiarkneme prvé čísla a vypočítame a ostatné prepíšeme. Budeme si podpisovať jedno po druhé, aby nám úlohy boli priehľadnejšie, aby sme sa v tom ľahšie vynašli. Znovu počiarkneme prvé dve čísla. V tomto prípade teraz máme 40 plus 20 minus 5 plus 35 a vypočítame to. Bude to 60 minus 5 plus 35. Máme tu znovu teraz operáciu počítania a sčítanie. Znovu počiarkneme prvé dve čísla, odčítame, zapíšeme a plus 35 sme prepísali a nakoniec sčítame. Dostali sme výsledok 90. Znamená ešte raz, máme tu operácie plus aj minus. Pri takýchto úlohách, znamená, kde sa zjavujú dve operácie, ako čo sú plus aj minus, počítame radom. Vždy zľava doprava. Znamená, ideme radom, ktorá operácia nám nasleduje. Znamená, ešte raz, počítame radom. Vždy zľava doprava. Máme nasledovnú úlohu, ktorá znie 120 delené 6 krát 4 krát 5 delené 10. Nech vidíme, ktoré tu operácie sa zjavujú. Áno, máte pravdu, je to delenie a násobenie. Ako túto úlohu vypracujeme? Tiež, ako aj predošlej úlohe, znamená, počiarkneme si čísla, ktoré ideme vypočítať. A to bude 120 delené 6, počiarkneme a ostatné prepíšeme. Vypočítame 120 delené 6, to je 20, a ostatné si prepíšeme. Máme teraz 20 krát 4 krát 5 delené 10 rovná sa. Znovu budeme podpisovať jedno po druhé, aby nám to bolo priehľadnejšie, aby sme sa nepomýlili. Znamená, počiarkneme si 20 krát 4, vynásobíme to a ostatné prepíšeme. Dostali sme v nasledovnom riadku úlohu 80 krát 5 delené 10 a znovu počiarkneme 80 krát 5, vynásobíme, zapíšeme a vydelíme s číslom 10. My dostaneme výsledok, že je to 40. Znamená, aj pri násobení a delení, znamená, keď máme tieto dve operácie, tiež počítame radom. Znamená, ak je v úlohe násobenie a delenie,
počítame radom vždy zľava doprava. Máme nasledovnú úlohu, prepíšeme si ju, ktorá znie 100 minus 20 krát 4 minus 30 delené 5 plus 10 minus 45 delené 5 sa rovná. Ktoré tu operácie máme? Áno, máte pravdu, je to minus, násobenie, delenie a plus. Čo v takýchto úlohách najprv vypočítame? Čo myslíte? V takýchto úlohách, keď máme všetky 4 operácie, najprv vykonávame, vypočítame, znamená násobenie a delenie a potom sčitovanie a odčitovanie. Aj v takýchto úlohách si znamená vyznačíme to, čo ideme vypočítať, takže počerkneme si najprv to, čo ideme vypočítať a bude to 20 krát 4 si počerkneme, tu sa nám posunulo, 30 delené 5, aj 45 delené 5 sa nám posunulo, znamená, má byť 20 krát 4, 30 delené 5, aj 45 delené 5, znamená, tak má znieť úloha. To, čo sme si popočiarkovali, vynásobíme, a ostatné prepisujeme, znamená, máme 100 minus 80 minus 6 plus 10 minus 9. Znamená, vynásobili sme, podelili a dostali sme nasledovnom riadku úlohu 100 minus 80 minus 6 plus 10 minus 9. Znamená, teraz tu už máme len dve operácie a sme povedali, že keď máme sčítanie a odčítanie, počítame radom. Čo znamená, že si teraz počerkneme prvé dve čísla, 100 minus 80 a ostatné prepíšeme. Vlastne vypočítame a ostatné prepíšeme. Tak máme ďalej 20 minus 6 plus 10 minus 9. A znovu počerkneme. Počítame, prepíšeme a dostaneme, že 20 minus 6 je 14 a ostatné sme prepísali plus 10 minus 9. Teraz nasleduje sčítanie prvých dvoch čísel, znamená počerkneme, vypočítame a prepíšeme minus 9 aj nakoniec. Vypočítame aj dostali sme výsledok 15. Znamená, ešte raz nech si zopakujeme, máme tu 4 operácie. Znamená násobenie, delenie, sčítanie, odčítanie. A čo máme robiť v takýchto prípadoch? Znamená, ak sú v úlohe všetky 4 operácie, najprv násobíme a delíme, a ďalej sčítujeme a odčítujeme radom. Dobre, môžeme ďalej. Máme tu jednu úlohu. Vypočítaj. 552 delené 8 minus 6 krát 3. Pokúsime sa to vypočítať. Nevidíme, koľko sme si zapamätali. Pomôžeme si na ten spôsob, že to, čo ideme vypočítať, si počerkneme. Znamená, hľadíme najprv, koľko máme tu operácií, ktorá operácia má prednosť nad ktorou. Keďže máme delenie minus aj násobenie, povedali sme si, že násobenie aj delenie má prednosť nad sčitovaním a odčitovaním. Počerkneme si 552 delené 8 a 6 krát 3. Podelíme, vynásobíme a nakoniec to aj odčítame. Aj dostaneme výsledok 51. Znamená ešte raz v takejto úlohe, znamená najprv sme vydelili, vynásobili a potom odčítali. Keď sa pridržiavame pravidiel, znamená nie je to vonkoncom ťažké. Takže
Ak ste niekde pochybili, opravíme si to červenou a docvičíme sa to. Nasledovná úloha, ktorá znie 46 minus 8 delené, otvorená zátvorka 36 delené 9, zatvorená zátvorka krát otvorená zátvorka 27 minus 4, zatvorená zátvorka. Vidíme, že sa nám tu zjavujú zátvorky. Čo robíme v takýchto úlohách? V takýchto úlohách najprv vypočítame to, čo sa nachádza v zátvorkách. Máme na to, čo je zátvorky a ostatné prepisujeme. Aby nám bolo ľahšie, aby sme sa nepomýlili, znovu si počiarkneme to, čo ideme vypočítať. Takže máme. Počiarkli sme si v zátvorky, znamená, v ktorých sa nachádzajú úlohy, ktoré vypočítame, ostatné prepíšeme a máme. Keď sme to už vypočítali, dostali sme nasledovnú situáciu, znamená 46 minus 8 delené a v zátvorky sme, znamená, vydelili 36 delené 9, že je 4 a 27 minus 4 sa rovná 23. Znovu máme úlohu s troma operáciami. Aj tu teraz, čo najprv teraz tu urobíme? Zopakujeme si, že násobenie aj delenie má prednosť nad sčítaním a odčítaním. Znamená, najprv násobíme, delíme. Tak znovu si počiarkneme, ale v tomto prípade, že je delenie prvé, tak vydelíme. A ostatné si prepíšeme. Tak budeme mať 46 minus 2 krát 23. Prečo 2? Preto, lebo 8 delené 4 sa rovná 2. Nasledovná situácia je 46 minus 2 krát 23. Minus aj násobenie. Povedali sme si, že násobenie delenie má prednosť nad odčítaním. Takže si počiarkneme znovu, vlastne pomohneme si, aby nám to bolo ľahšie. Počiarkneme si 2 krát 23 a ostatné prepíšeme. Znamená 46 minus 46. Nakoniec odčítame a dostaneme výsledok, že je to 0. Znamená, pri zátvorkách najprv vypočítame v zátvorkách. Keď sa nám, znamená, v úlohe zjaví zátvorka, najprv vypočítame v zátvorkách. Potom delíme, násobíme, sčítame a počítame. Znamená, toto poradie sa pridržiavame, keď máme v úlohách zátvorky. Znamená, na prvom mieste sú zátvorky. Teraz sa pokúsime vypočítať nasledovnú úlohu, ktorá znie 100 minus otvorená zátvorka, 61 minus 5 zatvorená zátvorka, delené, otvorená zátvorka, 24 delené 3, zatvorená zátvorka, minus 400 delené, otvorená zátvorka, 5 krát 8 sa rovná. Prepíšeme si túto úlohu a pokúsime sa ju vypočítať. No, mám nádej, že ste ju vypočítali. Ak nie, tak ju spravíme spoločne. Znovu hľadíme, kto má prednosť. Čo najprv budeme robiť? Máme tu operácie, mínus a delenie, ale máme aj zátvorky. Znamená, najprv vypočítame to, čo sa nachádza v zátvorkách. Počerkneme si to, čo budeme robiť najprv. Znovu, aby sme sa nezmýlili. Znamená, pomohneme si. Tak budeme mať nasledovnú situáciu. Znamená, 100 mínus sme prepísali, zátvorky sme vypočítali, znamená, máme 61 minus 5, je to 56. Znamienko delenie sme odpísali, ktoré sa nachádza medzi týmito dvoma zátvorkami. Vydelili sme 24 delené 3 je 8, prepísali sme znamienko minus aj 400.
aj delenie, a to 40 sme dostali, keď sme vynásobili 5 krát 8. Teraz sme sa oslobodili zátvoriek, znamená, vypočítali sme to, čo sme mali v zátvorkách, a teraz máme nasledovnú situáciu 100 minus 56 delené 8 minus 400 delené 40. Znovu hľadíme, kto tu má prednosť. Ktoré operácie sa tu zjavujú? Áno, mínus aj delenie. Ak ste si zapamätali, povedali sme si, že násobenie a delenie má prednosť pred mínusom a sčitovaním. Aby nám to bolo ľahšie, znovu si pomohneme, takže si počerkneme to, čo budeme robiť. A počerkneme 56 delené 8 a 400 delené 40. Aby sme sa nepomýlili, vypočítame to a ostatné prepíšeme a dostaneme 100 minus 7 minus 10. Znamená, 7 sme dostali, keď sme podelili 56 delené 8 a 400 delené 40, dostali sme, že je to 10. Teraz máme úlohu, v ktorej sa zjavuje jedno znamienko, je to mínus, a znamená, vypočítujeme radom. Znamená, ale aby nám bolo ľahšie, aby sme sa nepomýlili, znamená, počiarkneme si to, vypočítame, prepíšeme a nakoniec sme dostali výsledok 83. Teraz sa pokúsime vypočítať nasledovnú úlohu, ktorá znie, prepíšeme si ju, vypočítaj. 25 minus otvorená zátvorka, 4 plus 3 krát 6, zatvorená zátvorka. Nech vidíme, máme v zátvorky dve operácie, plus a násobenie. Znamená, vrátime sa na to naše pravidlo, keď máme, znamená, plus, minus, prednosť majú násobenie aj delenie, takže aj tu najprv, aj keďže sú zátvorky, najprv vypočítame to, čo sa nachádza v zátvorkách. Znamená, ale isto aj v zátvorkách platí isté pravidlo. Znamená, násobíme, delíme, ščitujeme, odčitujeme a v tomto prípade najprv násobíme. Znamená 3 krát 6 a ostatné si prepíšeme s tým, že ešte stále máme zátvorky. Máme nasledovný riadok, ktorý znie 25 minus otvorená zátvorka, 4 plus 18 sa rovná. Teraz máme znamienka mínus aj plus, ale máme aj zátvorky. Znamená, musíme dbať. Zátvorky najprv a potom ďalej robíme. 25 minus prepíšeme a toto vypočítame. 25 minus v zátvorke, keď sme to ščítali, dostali sme 22. Aj nakoniec vypočítame 25 minus 22, že sa rovná 3. To znamená, ak v zátvorkách máme viac operácií, znovu najprv násobíme a delíme a ostatné prepisujeme a nakoniec ščitujeme a odčitujeme radom. Zátvorky prepisujeme, pokiaľ nevypočítame, vlastne nedostaneme jedno číslo. Znamená, tu sme mali 3 čísla, znamená, vypočítujeme zátvorky, kým nedostaneme, neprídeme po to jedno číslo. Nech vidíme, nech si teraz zopakujeme trošku, čo sme my to na dnešnej hodine urobili. Vlastne, čo sme sa naučili a máme otázku, či sú tieto vety správne alebo nesprávne. Prvá úloha, že najprv ščitujeme a odčitujeme. Máme tu danú úlohu 522 plus 8 minus 450 delené 9. Čo tu najprv máme urobiť? Máme vetu vlastne, najprv ščitujeme a odčitujeme. Je to správne alebo nie? Znamená nie. Povedali sme si, že keď máme viac operácií, prednosť má
násobenie a delenie a potom ščetujeme a odčetujeme. Nasledovná úloha znie: najprv násobíme a delíme. Máme danú úlohu 218 minus 198 krát 9 delené 2 sa rovná. Je to správne alebo nesprávne, že najprv násobíme a delíme? Áno, je to správna odpoveď. V takýchto prípadoch znamená, pridržiavame sa pravidla prednosti, že násobenie a delenie má prednosť nad ščitovaním a odčítaním. Nasledovná úloha, tretia, 4 krát 6 minus 6 sa rovná 0. Je to správne alebo nie? Porozmýšľame trochu. Odpoveď nie. Nie. Prečo nie? Preto, že 4 krát 6 je 24 minus 6 je 18 a nie 0. Znamená, odpoveď nie je správna. Nasleduje štvrtá úloha, ktorá znie 200 minus 400 delené 2 sa rovná 0. Nevidíme, či je táto úloha správne urobená, či má správne alebo nesprávne riešenie. Máme správne riešenie. Prečo? Preto, lebo máme tu dve operácie, mínus a delenie. Znamená, tu má prednosť delenie nad odčítaním, takže najprv vydelíme 400 delené 2, to bude 200 a 200 mínus 200 je 0. Piata úloha, 1 plus 1 krát 1 sa rovná 2. Je to správne alebo nesprávne? Áno, je to správne. Znovu máme dve operácie, plus aj násobenie. Znamená, prednosť má násobenie nad ščítaním, takže 1 krát 1 je 1, plus 1 sa rovná 2. Aj posledná úloha, keď máme zátvorky, počítame radom. Správne alebo nie? Čo sme povedali, keď máme zátvorky? Táto odpoveď bude, že nie je správne. Prečo? Preto, lebo sme povedali, že keď máme zátvorky, vždy vypočítame v zátvorkách a potom pokračujeme ďalej. No nech vidíme, čo sme sa dnes naučili. Dostali sme odpoveď na tú našu úlohu. Prečo? Znamená, máme tú úlohu 750 minus 302 krát 2 sa rovná 750 minus 604 sa rovná 146. Najprv sme, znamená, počiarkli 302 krát 2. Prečo? Preto, lebo máme tu dve operácie, mínus aj násobenie. A keďže má násobenie prednosť nad mínusom, znamená, najprv to vypočítame. 750 sme odpísali aj s mínusom a toto sme vynásobili, tak sme dostali 604. Keď sme to odčítali, dostali sme výsledok 146. Samým tým nech vidíme, ako znie to poradie matematických operácií, čo si máme zapamätať. Znamená, na prvom mieste sú zátvorky. Na druhom mieste máme násobenie a delenie. A na treťom mieste ščítanie a odčítanie. Aj vo svete matematiky znamená vládnu pravidlá slušného správania. A kto chce správne počítať, musí ich aj ovládať. Ja som sa niekde dočítala, že plus a mínus sú ako deti, ktoré si musia vážiť starších.
preto vždy dávajú prednosť násobeniu a deleniu. A zase krát a delenie sa správajú ako džentlmeni, ktorí si vážia všetky dámy a preto dávajú vždy prednosť zátvorkám. Zátvorky majú skrátka vždy prednosť. Toľko pre dnešnú hodinu. Ďakujem na pozornosti.